vodu si zohrejte. Restuj, bataty, bataty iba s hetečkou, očisti. Respirátor poprosím jeden. Ešte nepovedal slovo. Ticho, musíš tam vdychať, kľud. Pravá, ľavá, ťap, ťap, nádych, výdych. Cestnačík máš, hej, na základ. Ale dýcha, dýcha. Zadýchal som sa strašne, ako to je tlak taký, ako keby človek šprintoval, ja neviem, stovku. Asi nie, dobre. Au, som tam porezal. Fú. No, daj. Chytlo. No, poď. My máme 16 minút. Neboj sa, dáme to. Hej, dobre. Krs krvou. Toto je dosť hlboké, toto by som nešiel. Rukavicu mi daj. Dávaj, rukavicu. Keď sa Ivan tak hlboko porezal, tak mi napadlo, že tak toto bude asi prúser. Som vedel, že sa porezal. To je našitie. To je, dobré. Ale to bežne normálne, tak sa ja seknem. To je odfakované. Aha. Treba lošiť. Dobre, ja som sa s tým rachol, ja som skoro necítil, len som vedel, že niečo som spravil. Adrenálin musí byť. Ja som to chcel dovariť. Hej. Možno, hej. Ale prídeš sem, dobre? Obež ma takto ruku. Kedy? Krásne to vyzerá, super. Chceš tetovačku? Stále som bol rozhodnutý dovariť.